Dobrý deň, vážení priatelia. Otváram rokovanie 5. panelu 6. ročníka výročnej energetickej konferencie. Témou jadrová energetika a otázky spojené s bezpečným, spoľahlivým, environmentálne priateľným a efektívnym využívaním jadrovej energie. V súčasnosti sa pomocou jadra vyrába tretina celkovej elektrickej energie v Európskej únii a podľa jedného zo scenárov Medzinárodnej agentúry pre energetiku sa dopyt elektrickej energie v únii do roku 2035 zvýši o 25%. Pri rozhodovaní sa o jadre ide o veľa. O budúcnosť nášho kontinentu, kvalitu života našich občanov či konkurencieschopnosť ekonomík. Vláda Slovenskej republiky plne podporuje jadrovú energetiku. Argumentom prihovárajúcim sa za jadrovú energetiku je okrem nulových emisí uhlíka najmä kolísavosť cien primárnych energetických komodít v období pretrvávajúcej globálnej ekonomickej recesie. Spomeňme si na turbulencie na energetických trhoch v minulom roku, kedy v dôsledku nepokojov na Blízkom východe vzrástla cena ropy za rok až o 25%. Ceny jadrového paliva sú, na rozdiel od fosílnych palív, dlhodobo stabilné a trvale konkurencieschopné. Jedna tona jadrového paliva pritom obsahuje rovnaké množstvo energie ako 2 až 3 milióny tón fosílnych energetických surovín. Takže aká je budúcnosť jadrovej energetiky v Európe v kontexte rozhodnutí niektorých vlád postupne ukončiť výrobu elektrickej energie na báze jadra? Určite bude o tom rozprávať pani Frauke Braun, zastupkyňa vedúceho divízie Európskej klimatickej a energetickej politiky z Federálneho ministerstva životného prostredia, ochrany prírody a jadrovej bezpečnosti v Berlíne. Aké sú skúsenosti Japonska s riešením dôsledkov jadrovej havárie vo Fukushime? Predpokladám, že o tom nás poinformuje pán Takuya Hattori, prezident Japonského jadrového priemyselného fóra. Práve nešťastie vo Fukushime prijalo členské krajiny Európskej únie preveriť bezpečnosť 138 jadrových blokov elektrární prevádzkovaných v Európskej únii záťažovými testami. Tu by som raz dôraznil, že Slovenská republika uplatňuje požiadavku na trvalé zvyšovanie úrovne bezpečnosti jadrových zariadení a v poslednom období sme do zvýšenia bezpečnosti investovali vyše 500 miliónov eur. Ďalšou témou je, či je možné nahradiť jadrovú energetiku inými energetickými zdrojmi. Ak áno, akými a ako. Ďalšími vystupujúcimi budú pán Marko Kravos z oddelenia architektúry jadrovej bezpečnosti, multilaterálnej a medzinárodnej spolupráce Generálneho riaditeľstva pre energetiku Európskej komisie, ďalej pán Boris Bartalský, generálny riaditeľ spoločnosti Ľudovika Energy SRO a pán Juraj Rovný, špecialista pre rozvoj jadrovej elektrárny v Slovenskej elektrárni a akciová spoločnosť Enel a pán Sergej Bojarkin, programový riaditeľ Rosatom. Na vystúpenie má každý účastník 10 až 12 minút kvôli tomu, že nám pribudol 6. kolega do prezentácie do diskusie, preto chcem poprosiť všetkých vystupujúcich, aby dodržali uvedený čas, tak aby nám zostal dostatočný priestor na diskusiu. Pani Frauke Braun, prosím, máte slovo. Opportunity to present the German Energiewende or energy transformation. I'm working in the German Ministry of Environment, Nature Conservation and Nuclear Safety. And Germany, the future of energy is very much related now to renewable energy and efficiency. So my presentation sort of shows what alternatives to nuclear energy Germany is looking at an alternative to nuclear and fossil fuel-based energy system, which is sustainable, economic, and secure in terms of supply. The foundation of the German energy transformation actually started with the base energy concept of the government in 2010, which sort of the foundation already then was to have a substantial share of renewables, about 8% in power production in 2050, increasing energy efficiency, and these are the two pillars. However, after the very disastrous events of the tsunami and Fukushima in Japan,
there was a thorough re-evaluation of the benefits and acceptable risks of nuclear energy in Germany. And based on a very broad societal consensus, and I have to really stress that, the policy decided first to close down the 8 oldest power plants, which are the ones you can see that are crossed out. These have been shut down and will be shut down ever since. And we decided then, after 3 months moratorium, that 7 will run, or 8 more nuclear power stations will run until 2022. So there is a different phase scheme for each nuclear power plant. The next one going to leave us is Grafenrheinfeld in 2015. And critics said, well, that's ambitious. You will see your prices explode. The whole architecture will be expensive. It will be fragile. And you will have blackouts at Christmas. So much I can say, we didn't see blackouts last Christmas. I'm confident not to have them this Christmas. But when we look at prices, what happened is that after Fukushima, we had a very short increase, about, I think, 1 month. But after that, prices went down. So the wholesale electricity prices are at 5-year low ever since. At the same time, Germany is a net exporter throughout the year, depending on the season. Especially in winter, we export to France. And we are staying a net exporter, and even in the first 3 quarters 2012 of this year, we have reached a record high of net electricity exports to our neighboring countries. So that means around the production of 2 large power plants, 12 terawatt hours, are exported to our neighbors. This is, I guess, known to everyone, the core principle of energy policy: sustainability, economic efficiency, and security of supply. This is also the guideline, obviously, for the energy policy and energy transformation Germany is taking. But what does this mean in concrete? In terms of secure energy supply, we very much stress that local production by renewable energy sources is a sustainable, while national and reliable energy source. At the same time, in the long term, a system based on renewables will be economic. It is cheaper because it has no marginal cost, it has no operating costs when you think about fuels, if you want to call them fuels, like wind and solar, which are shining at no cost. They have higher capital costs in the beginning, but all analysis we are looking at, and also the Commission with the Energy Roadmap, has shown that in the long term, this sort of trend is clear. It is more affordable to have a system based on renewables and efficiency. Also thinking about the energy trends worldwide, where countries like Brazil, China, emerging countries have a huge appetite for fossil energy, which will are competitors on the global markets. And obviously, efficiency and renewables are environmentally friendly. They have no greenhouse gas emissions. They have no other air pollution. So this is why this two cornerstones, efficiency and renewable, are chosen by the German policymakers. These are sort of many of the targets we have set down already in the 2010 energy concept. And I would like to draw your attention to one key figure on the very right, which is we are committed to producing 80% of our power production with renewables by 2050. And already looking in the nearer future, 2020, we want to have 35% share of renewables in power production. We are on a very good track with this figure. I will show you in a minute. The second cornerstone, efficiency. Germany, if you look at primary energy consumption, we want to halve our primary energy consumption by 2050. This is very ambitious for an industrial country. However, our analysis and different analysis of institutes confirm that there are large economic potentials which can be tapped in field of efficiency. This is clear that this sort of concept translates and necessarily needs to translate into emissions reductions. The long-term target until 2050 is similar to what the EU has set at the European Council in 2011, that is 80 to 95% reduction in greenhouse gas emissions.
Germany has a very ambitious past already since 1990, since the reunification. Our CO2 emissions in 2011 were roughly 26% lower than they were in 1990. We have overachieved our Kyoto target already now. And looking at the 2020 target, which is minus 40%, currently we're on track on minus 36%, so we have a small ambition gap, and we're confident we'll fill that with accelerating efficiency. As I said, renewable energy sources, a strong cornerstone of the German energy policy. We heard that in a presentation this morning, the backbone of the German success in renewable energy is the Renewable Energy Sources Act. What it did is we started the act 11 years ago. We had in 2000 around 6% share of renewables and power generation, which was a bit of hydropower then. And in 2012, in the first semester, we reached 25%. So how did this come about? I mean, much is linked to the Renewable Energy Sources Act, the German abbreviation is EEG. It's a system with fixed tariffs for 20 years, differentiated to technologies. It provides investors a strong certainty about their investment. It means priority feeding for renewable energy sources and compulsory connection to the grid. We're constantly revising the remuneration of the different technologies. For instance, small PV panel has been only in 2012 amended to now 19.5 cents per kilowatt hours for small installations. A few years ago, we were over 50 cents. So prices for the technology comes down, and the government is keen on sort of following this up with amending the remuneration. But also in the heat sector, we have support measures, we have a law promoting renewable energy in this field, and we're strong in funding research for renewable energy sources. Producing electricity is not enough, you need to transport it somewhere, and therefore grids come in. This is the second key element we need to tackle. And of course, Germany is centered in the middle of Europe, so it's a transport hub in all directions, between Scandinavian hydropower and pump storage in the Alps. And therefore, the grid development necessarily needs to think European, needs to think about interconnectors to the other borders. And there is a huge homework Germany still has to do with the national grid. We need to enlarge the north-south connections. In the north, we have the good potential for wind, for a lot of wind farms, but the industry is strong in the south of Germany, that is Bavaria, the area of Stuttgart. We have car production industry. So I think only yesterday we had the official first national development plan for the grid, and south we're going to build three HVDC lines, this is like electricity highway lines from the north of Germany to the south of Germany. We did a lot to accelerate permit granting, but also very keen to have the local authorities, the local population on board. So the whole process of building this development plan has been very much open to the public information. There have been many, many requests by local inhabitants about their concerns, which are very transparently discussed and published in the process. Third element, efficiency, reducing energy consumption. As I said, we want to halve our primary energy consumption by 2050. Key to that is tapping economic potentials in buildings, for instance. We have around 1.5 billion euros per annum, that is per year, in our CO2 renovation program. We have the Bank for Reconstruction, Kreditanstalt für Wiederaufbau, which has a lot of programs supporting renovation, and people get lower interest, they get funding support when renovating the house or when building a new house, which applies to very ambitious standards. The further measures, industries, of course, energy management system, energy services are
important thing. We'll also, in the aftermath of the EU Energy Efficiency Directive, we'll work a lot on this issue, transposing it to international law. So I think there will be much more coming up. And maybe a last slide that is always the discussion, well, can you afford it? Will it pay off? And we are convinced, and we have many strategies, analysis showing that there is no conflict between the economics and the environment. What we have seen is a very, very large growth in jobs related to renewables. We are confident that around 2020 we'll have 500,000 people employed by renewables. We will avoid fossil fuel imports around 22 billion euros per year. We have increased the German GDP with sort of export of technologies, with avoiding energy imports by around 20 billion euros per year. So we're quite confident that the net balance is positive of this measure, and we're confident that it will stay so because global trends like rising fossil fuel prices are sort of an evidence that pursuing renewables and efficiency are a key hedge against this risk. So to summarize, the German energy transformation is very concrete, it's very much happening, and it's the base that I would like to stress on very broad discussion in the society. There's always the joke that you can talk with a Berlin taxi driver about the current remuneration about photovoltaics, which is true. If you ever come to Berlin, you'll see it. And we like to stress that it's not a conflict. Climate protection, renewable energy, and efficiency bring strong economic opportunities. But we are also sure that we want to monitor the process, that we can steer along possible challenges like future energy market design. So we have a regular monitoring process and constant exchange with all stakeholders, from environmental NGOs, the power producers, the heavy energy intensive industries, to sort of have a close scrutiny on where the energy concept is going and where we need to sort of adjust or progress more quickly. Thank you very much. I'm open to questions and comments. Ďakujem veľmi pekne, pani Frauke Braun, za obsiahlý, výpovedajúci a výpovedný prejav a vystúpenie, a ďakujem takisto, že dodržujeme v podstate limit, ktorý sme na toto vystúpenie mali. A navrhujem, že aby ste si poznačili otázky, prípadne pripomienky, a po skončení celého bloku dáme priestor na diskusiu. Poprosím teraz pána Marka Kravosa, aby sa ujal slova. When we talk about energy from a European perspective, it is always useful to remind that in the European Union, decisions on national energy mix and consequently on the use of nuclear energy are a national competence, that is to say, the competence of EU member states. In this situation, what is the role of the EU in the nuclear field? First of all, and this is the most important field, is to ensure safety and security. This is the primary role of all EU institutions, and particularly the European Commission as the guardian of the Euratom Treaty. Then there is also an international component, helping third countries, other countries, neighboring countries, to achieve these standards. And the third component of EU activities is to ensure dialogue and good cooperation between all stakeholders. What are the main EU energy challenges? Sustainability, security of supply, competitiveness. Sustainability can be ensured by limiting the effects of climate change, by reducing greenhouse gas emissions, and by curbing electricity demand, particularly through greater use efficiency.
The security of energy supply is about diversifying European energy mix, and by diversifying sources and routes of supply. And finally, the competitiveness can be enhanced through a more competitive EU energy market and by stimulating innovation and job creation. So here you have a slide about the EU energy challenges, about investments, about the integration of the EU energy market. It is important to say that if the proportion of nuclear energy in the European Union declines, other cost-effective and sustainable low-carbon energy sources must fill the gap. Otherwise, the objectives related to climate change, security of supply and competitiveness may not be met. A phase-out of an important number of nuclear plants in Europe is conceivable only over an extended period of time on condition that alternative, cost-effective and sustainable generation capacities are put in place and that adaptive transmission infrastructure is built. Let me now remind you of the basic EU policy documents on which present and future EU policy initiatives are based. First of all the EU institutions, and particularly the European Commission, in all its policies, tries to integrate energy and climate policy. The year 2020 objectives, you most certainly know them, are about increase energy efficiency by 20%, reduce CO2 emissions by 20%, and increase the share of renewable sources to 20% by the year 2020. The second strategic energy review set as objective that the low carbon electricity share should be 2/3 by 2020 and close to 85-90% by 2050. Here is a slide about the energy strategy until 2020. The most recent document adopted by the European institutions, by the European Commission, is the Energy Roadmap 2020. Which the Commission published in December 2011, and it shows that electricity will play an increasingly important role in the energy supply. This roadmap is the basis for developing a long-term European framework together with all stakeholders. In this respect, it is also important to keep in mind that the EU nuclear technology and industry are among world technology leaders and are globally competitive. Obstacles to further development are not technological, but mainly industrial and financial, and related to policy and public acceptance. There is nuclear power before Fukushima, and there is nuclear power after Fukushima. The main field of action of the European Commission is nuclear safety, long before the Fukushima accident. Ensuring and continuously improving nuclear safety had already been an overriding priority for the Commission. It is clear that nuclear will remain an important part of the energy mix for many decades to come, in Europe and in other parts of the globe. In this situation, it is even more necessary to further improve global nuclear safety and security and strengthen emergency preparedness and response, particularly on the basis of the lessons learned from the Fukushima accident. The Council
asked the European Commission and the ENSREG to do nuclear stress tests after the Fukushima accident. But it also charged the Commission to revise nuclear safety framework, legislative framework for nuclear safety, and to improve it. And there is also an international dimension in nuclear stress tests. What are the main results of the stress tests? The most important result is probably that no nuclear facility should be closed right away. But there are a lot of, especially technical, deficiencies that can be cared about. The implementation of the stress test results and of the recommendations which are in the stress test communication from the European Commission and in the ENSREG report on peer reviews, these recommendations are quite plant-specific and they are very technical. So all these recommendations, to put in practice, these recommendations is a national responsibility of every member state. This is the stress test follow-up. There was a ENSREG action plan. All member states concerned should prepare national action plans and publish them before the end of this year. And these national action plans will be peer-reviewed in early 2013. What is the actual European framework of the nuclear safety? There is a nuclear safety directive which was adopted in 2011. The problem with this nuclear safety directive is that it is based on principles, that it does not contain concrete, particularly technical specifications. It is a good basis to ensure nuclear safety at the European level. But especially after Fukushima, we have to go further. And that is why the European Commission is now working on the revision of the EU safety framework. The revision of the EU safety directive will focus on more specific, particularly technical aspects that are missing in the 2009 Nuclear Safety Directive. There are some further actions that the Commission is working at this moment, policy actions in three other different fields, as you can see from the slide. Probably one of the most important following the Fukushima accident is emergency preparedness and response. And we are not here in the limits of member states, but it is a transboundary issue. So emergency, a transboundary aspect of emergency preparedness and response. And there are two other pieces of legislation or initiatives on which the European Commission is working. Another most important topic is probably nuclear insurance and liability. We must make sure that victims of any nuclear accident are uniformly treated along the European Union, because now we have two treaties and there is a legal patchwork in this domain. So the European Commission will try to harmonize or have a look at how this is regulated in member states, and if you can do it, do something at the European level. One important aspect of
safety at the European level is international cooperation. We closely, during the stress tests, we closely associated neighboring countries. Two neighboring countries participated in stress tests, Switzerland and Ukraine. They fully participated in stress tests. Several other countries were associated, Turkey, for example. We have a very close cooperation, including in nuclear safety, with the IAEA, especially regarding third countries, especially regarding this international global aspect of nuclear safety. And finally, to sum up, what are the perspectives for the nuclear, for the further development of the nuclear? Further development of nuclear depends on all these factors. The most important is, especially after Fukushima, safety and security. Another important aspect is public acceptance. Another important aspect is how member states will deal with CO2 emissions, with climate change. Another aspect is technology, the technology development. The European Union is technology leader in nuclear industry and in nuclear technology. Will it remain so? That is up to member states, basically, to decide. The European Union, the European Commission, can probably offer some guidelines, some help, but final decisions are in the hands of the member states. Thank you very much. Ďakujem pekne pánovi Krausovi a jeho vystúpenie a poprosím ďalšieho vystupujúceho pána prezidenta Takaya Hattoriho, aby sa ujal slova. Please allow me to a little bit longer. I have so many things to I'd like to convey for you. But anyway, good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Hattori from Japan Atomic Industrial Forum, JAIF. It's a great honor for me to be invited by Research Center of SORVAC Foreign Policy Association, Mr. Dubelka. Thank you very much. And to be here and to share my thoughts on the nuclear future in Japan with you today. Before starting my presentation, on behalf of Japanese nuclear industry, I would like to express our sincere gratitude for the heartwarming support from all over the world, including Slovakia, and message of condolence. We are very encouraged by the feeling of solidarity that we are not alone and motivated to overcome the disaster. Let me introduce briefly about JAIF, JAIF, that this organization established in 1956 in 100% private organization to promote peaceful use of nuclear technology of the energy use and radiation application. And about 460 membership is our organization, utility companies and reactor vendors, component suppliers, engineering companies, all the nuclear related companies and institutes are membership. And also, I'd like to introduce myself a little bit. I myself entered 1917 TEPCO, Tokyo Electric Power Company, and mostly 36 years I stayed, and during that time I worked in the nuclear fields. I have been the station manager of Fukushima Daiichi Nuclear Power Station from 2000 to 2002. And after that I moved to JAIF, now is the president of Japan Atomic Industry Forum. Today, I'd like to talk about Japanese nuclear industry perspective
in light of experiences in dealing with consequences of Fukushima nuclear accident and analysis of lessons learned for improving safety of nuclear power plants. Then I'd like to explain a current discourse on future energy policy and give my views on the role of nuclear power. It has been more than a year and 8 months since the accident at Fukushima Daiichi. What happened at Fukushima at that time? Due to the earthquake, offsite power became unavailable and the subsequent tsunami damaged seawater pumps for component cooling. Emergency diesel generator and power supply system, including the DC power, were damaged. Because of that, ultimate heat sink was lost and station blackout was prolonged. As a result, core melt in March unit and hydrogen explosion happened. And finally, radioactive material were released into the environment due to the containment function damaged. Now, the condition is equivalent to cold shutdown, and the release of the radioactive material into the environment has been significantly suppressed compared with the first week of after the accident. Toward the decommissioning, mid and long-term roadmap was decided jointly by the government and the TEPCO, and it is being implemented under the framework for on-site project operation and research and development promotion. Looking at the radiation exposure of workers at site, while the highest exposure dose exceeded the emergency exposure dose limit, 250 millisievert, but the average exposure dose is below the annual average exposure dose limit, 20 millisievert. But the accident still gravely affects the global range of life environment for Japanese people. More than 160,000 people have been forced to evacuate away from their hometown and have suffered very difficult time. For them to return, decontamination should be progressed. And in order to do so, waste management issue should be settled. Regarding the radiation exposure of the general public in Fukushima area, according to the examination of cumulative effective dose estimate for 4 months after the accident, 98% people are below 3.3 millisievert. The National Diet of Japan and the National Government of Japan, along with many other organizations from both inside and outside of the country, carried out investigation to clarify the causes of the accident and to draw lessons learned from the accident. The Independent Investigation Commission of the National Diet of Japan clearly stated that the accident was a man-made disaster, not a natural disaster, which was actually caused by the organizational and systematic failures. Furthermore, the Commission found the actual relationship between the operators and the regulators was a typical example of regulatory capture, in which a reverse power situation between the operator and regulator was created, and the oversight of the industry by regulators didn't function. The Investigation Committee of the government focus not just on technical issue, but also the problem on the management system itself. As well, the chairman stressed that the accident was the consequences of dependence on the myth of safety. From my personal point of view, I consider that the accident was not inevitable result of nuclear power technology itself, but inevitable result of system of management it. I would say with my confidence that the accident was a result of institutional defects which caused to overlook lack of imagination
And that is exactly a matter of safety culture. I believe we have not been complacent, but we forgot to keep questioning attitude, which is the heart of safety culture. After the accident happened, parties against nuclear power often criticize that mankind never can deal with nuclear power technology, so we should abandon it. But I think it is not correct. I feel certain that recurrence of such severe situation could be prevented when it is well prepared in advance, reflecting lessons learned from the accident and pursuing continuous improvement on safety. I'd like to introduce some of the work Japan is doing after the accident to enhance safety. Here is a measure ordered by the government, as you can see, making the best of the knowledge we have each moment. We have implemented various safety enhancement measures. Now we need to share these measures we have taken with the international community. Because of the Fukushima accident, Japan has lost trust for its nuclear safety policies. Until March 11, 2011, the safety regulatory function was not separated from the nuclear promotion function and very vague about who is responsible for what. So we integrated all the functions related to nuclear safety regulation and gave that work to one entity, Nuclear Regulation Authority, NRA, which is established on September 19, 2012. Through the current reform, the regulating function was completely separated and independent from the promotion function. The operators of nuclear power plants are motivated and working very hard. Working very hard to improve safety as well. The goal is to have the highest level of excellence, and for that purpose, they started the Japan Nuclear Safety Institute, called JANSI, on November 15, 2012, to continuously improve safety by themselves. This is the current status of the nuclear power plant in Japan. Last July, OE 3 and 4 restarted operation, and out of 50 units, 2 are now operating. The newly established Nuclear Regulatory Authority, Regulation Authority, is developing a new safety standard for restart. Since it will be completed by next July, and then the Nuclear Regulation Authority will start the evaluation after that. It must be said that nobody can be certain at this time as to when other plants might restart operations. Since the 48 nuclear power plants in Japan remain shut down, excessive economic burden has been imposed due to increased use of thermal power plants, the offset of decrease of nuclear power station operation. Fossil fuel imports are expected to increase by 3.1 trillion yen, that is equivalent about 30 billion euro for electricity generation from 2010. The increased fuel imports cost result in the rise in the electricity cost. This year, TEPCO increased in electricity rate by 8.46% for household and 14.9% for industry. Kansai Electric and other utility companies will increase more than 10% next year. These higher electricity rates are additional burden on household expenditure and accelerate the hollowing out industry. Not only the economic front, from the aspect of environment, CO2 emissions derived from the energy will increase 3.5% in 2012 from the previous year, and will increase 11.5% from 1990 level.
Since the future of the nuclear energy in Japan is unclear, it is likely that human resources would go short. University applicants for nuclear department decreased by 10% by this year, and student visitors to the nuclear industry recruiting seminar decreasing by 75% last year. Then, how the voice of the general public after the accident? Last June, the government presented three scenarios that can reduce dependence on nuclear energy. The options of share of the nuclear energy in 2030 are 0%, 15%, and 20 to 25%, while the percentage of zero favor and 15% favor is almost same as the media survey. Almost 90% of public comments is 0% favor. As opinion poll has shown, the biggest damage we suffer by the accident, in my opinion, is loss of trust from the society. So we can do what we can do to regain the loss of trust from the public. I think the root of the problem lies in openness and transparency. Sorry, I need another three or four slides. Considering the public sentiment against nuclear energy, the ministerial level Energy and Environment Council decided zero nuclear in 2030 policy on September 14th this year. To achieve the zero goal, three principles are prescribed, that is, the 40 years lifetime, the restart only after NRA's approval, and no new construction. After 5 days, the cabinet endorsed the innovative strategy for energy and environment, but the zero nuclear in 2030's goal was not put in the cabinet decision. It is said that not only the strong opposition of the business community, but also the serious concern by the local government hosting nuclear facilities and other countries affected by the decision. Given the continued inevitable growth of the world energy demand and the need for a sustainable future for our planet, we have no choice but to work together to bring about the low-carbon society. To assure energy supply and to reduce CO2 emission within marginal cost, nuclear power has played an important role. To realize a low-carbon society, we will have no implement all possible measures. Green energy revolution is required, but since its potential is still unclear, it will be impossible to find a solution without nuclear. Let me conclude my presentation with a few words. As a country with advanced nuclear technology, Japan's duty is to contribute to responsible and sustainable development of nuclear power. Needless to say, safety is a top priority, and Japan will share the lessons learned from the accident for enhancing the safety of the nuclear installation around the world. From our experiences, development of nuclear energy is impossible without understanding and support by the people. To obtain support, confidence is a prerequisite. And the most important thing to ensure complete transparency. Even after the accident, many countries have reiterated their intention to promote nuclear energy to improve energy security, reduce the impact of volatile fossil fuel prices, mitigate the effects of climate change, and to make economics more competitive. We have to cooperate internationally to support such countries to promote safe nuclear power generation. Given that the effect of nuclear accident will not remain domestic, but will instantly spread all over the world, we are all on the same boat. Recognizing this, we will have to share the lesson learned from the Fukushima accident to never, ever have such an accident again anywhere in the world. Thank you for your attention. Ďakujem pekne pánovi prezidentovi, ktorý
za veľmi zaujímavú prednášku. Poprosím pána Borisa Bartalského, ženého rektora Energy, aby sa vám slovo. Vážený pán predsedajúci, vážené dámy, vážení páni. Veľmi pekne ďakujem za možnosť vystúpiť na tejto konferencii, pretože ja som úplne iného mieška skúsenosti. Vy všetci vyrábate elektrickú energiu, respektívne energiu, dodávate ju do domácnosti ku koncovým odberateľom. Ja ako biológ som možno na začiatku toho celého procesu, pretože jednak uhlíkaté zdroje, jednak jadrová energetika, ale takisto aj obnoviteľné zdroje potrebujú pre svoju výrobu základné nerastné suroviny, ktoré sa nachádzajú v našej zemskej kôri. Keďže sme tu rozprávali o nezastupiteľnej úlohe jadrovej energetiky, rozprávali sme o tom, že Slovensko má viac ako 50% jadrovej energetiky a energii v energetickom mixe a citujem pána Petroviča, ktorý hovorí, že v súčasnosti je jedna z najvyšších závislostí Slovenska na dovoze primárnych energetických zdrojov. Takže ja by som sa teraz obrátil, či naša krajina Slovensko môže v tomto smere niečo ponúknuť. Predtým, ako začnem hovoriť konkrétne o projekte na Slovensku, skôr trošičku histórie o ťažbe uránu. Keď si vidíte, intenzívna ťažba uránu začala po druhej svetovej vojne, avšak predovšetkým ten urán bol ťažený na vojenské účely. Vidíte tu celú červenú časť, ktorá vlastne bola ťažená na vojenské účely a veľmi dobre viete, že človek všetko vie zneužiť a urán v tomto prípade sa narodil vinný, pretože veľmi ťažko si viem predstaviť nejaké výrazné environmentálne, respektívne ochranné prostriedky pre pracovníkov, ktorí robili v týchto baniach, keď urán sa vlastne ťažil pre strategické vojenské účely. V dôsledku toho táto ťažba postupne sa menila, urán sa začal viacej používať v civilnom sektore a po ukončení studenej vojny sa aj ťažba uránu postupne znižovala a začal sa ten deficit ťažby uránu nahrádzať práve tým uránom, ktorý pochádzal v minulosti, ktorý sa využíval v vojenskom priemysle. V súčasnosti vidíme krivku ťažby uránu a spotreby uránu, ktorá v súčasnosti stagnuje, ale krivka ťažby uránu z prírodných zdrojov začína stúpať, pretože ten urán, ktorý sa v minulosti používal na druhé účely, sa jednoducho míňa. Vidíte, tá krivka nastáva od roku približne 2005. V roku 2005 akceleroval takisto geologický prieskum na uránové ložiska vo svete, pretože ten urán bol potrebný pre jadrovú energetiku. A vidíte, s rastúcimi nákladmi na geologický prieskum sa objavujú nové ložiska, ktoré budú k dispozícii k ťažbe v budúcnosti. Toto je obrázok, ktorý poznáte, koľko Slovensko potrebuje pre svoju jadrovú energetiku, je tam okolo tých 300 tón. Toto je obrázok, ktorý je z Európy, ktorý som si požičal z prezentácie Diama. Je to posledná aktívna uránová baňa v Európe. Čo je dôležité, keď si pozriete tie modré štvorčeky, celá Európa je vo výraznom zápore, čo sa týka ťažby primárneho energetického zdroja ako uránu. Ale v tomto prípade to nie je len, čo sa týka uránu. Európa je veľmi závislá na všetkých nerastných surovinách, ktoré vytvárajú obrovskú závislosť a citlivosť Európy. Preto vlastne Európska komisia vlastne stanovila stratégie pre nerastné suroviny, ktoré hovoria o tom, že Európa by sa mala prebrať, keď chce dosiahnuť svoje ciele Európe 2020, ktoré si stanovila iniciatívy, minimálne 4 sú viazané priamo na nerastné suroviny, bez ktorých by veľmi ťažko sa rozvíjali niektoré odvetvia priemyslu, aj vysoko sofistikovaného priemyslu, pretože tá závislosť na dovoze nerastných surovín je obrovská. Čo sa stalo za to posledné obdobie v Európe, keď ten prieskum sa posledných, povedzme, 30, 20, možno aj 50 rokov nerobil, záleží od krajiny. Vytvoril sa mýtus, že v Európe už nič nemôžeme nájsť, avšak to nie je pravda, pretože svet
za ten čas pokročil a pokiaľ sa Európa začne znovu modernejšími geologickými metodami skúmať, tie ložiska sa dajú nájsť a ten potenciál tu je. Ja by som vám teraz ukázal, aký ten potenciál je aj na Slovensku. Toto je geologická jednotka medzi Spiskonou, Sou a Košicami, v ktorej môžeme očakávať ložiska uránu a dve ložiska sú známe. Jedno ložisko takto vyzerá v Novéskej Hute. Je to tie uránové polohy, alebo polohy so vtrúsenou mineralizáciou uránu sú tie červené, šrafované. V tomto ložisku sa nachádza priemerný obsah uránu okolo 0,1%. Vidíte zásoby, ktoré sú tam, je tam okolo 6000 tón uránu. Ja veľmi rýchlo prebehnem na ďalšie ložisko, ktoré sa nachádza na východnom Slovensku medzi Košicami a Košicko-Belou. Tak to opäť vyzerá geologicky restové ložiska. Opäť je to vtrúseninová mineralizácia uránu, ktorá sa nachádza v horninách andezitových tufoch. Toto sú zásoby v tomto ložisku, ktoré sa za posledných 10 rokov našli. Chcel by som len zvýrazniť, že ten čas toho geologického prieskumu sa veľkosť ložiska zvýšila viac ako 3-krát. Ložisko obsahuje viac ako 15 tisíc tón uránu, čiže v tom ložisku sa nachádza adekvátne množstvo uránu pre 50-ročnú spotrebu Slovenskej republiky a naviac ten obsah v tom ložisku je veľmi zaujímavý z hľadiska ekonomiky a naviac, keď vidíte, že v tomto ložisku sa nachádza ďalší strategický kov, ktorý je potrebný pre metalurgiu, to je molybden. Toto je porovnanie priemerného obsahu v ložisku s inými ložiskami, ktoré sa robia v súčasnosti geologický prieskum. Vidíte, že ložisko, ktoré sa nachádza na Slovensku, sa radí medzi tie jedny najlepšie a to je dôvod, prečo sa toto ložisko, pri tomto ložisku dajú využiť najmodernejšie technológie, ktoré sú veľmi finančne náročné, ale zároveň najmenej zaťažujú životné prostredie. Tu je len obrázok, ktorý by nám pripomenul, aká je zaujímavá kapacita energie uránových ložisk. Tak kameň, ktorý sa nachádza v tom ložisku Ryškova, ktorý ja mám dokonca pri sebe, tak to nosím. Obyčajný kameň má 150 viacejkrát energie ako hnedé uhlie. A keď zoberieme, že to ložisko, ktoré sa v priemete nachádza na ploche 500x500 metrov, má viac energie ako všetky hnedouholné ložiska, ktoré sú na Slovensku. Tu ešte len pripomeniem, že v minulosti tie ložiska sa ťažili ložiska, ktoré mali podstatne vyššie obsahy uránu, ako bol to napríklad Jáchymov, Čibram, kde vidíte tie obsahy uránu boli až 20%, ktoré tieto ložiska sú v súčasnosti vyťažené a takisto aj tá radioaktivita tej rudy sa niekoľkonásobne prevyšovala po porovnaní s ložiskami, ktoré máme v súčasnosti. Pri tak ako v energetike, aj v tej geológii je strašne dlhý proces od nájdenia ložiska po dojdenie sa k tomu povoľovaciemu procesu. My sa možno nachádzame niekde v polovici tej cesty, spracovaná bola pre-feasibility štúdia, či sa vôbec v takej oblasti, akej sa nachádzame, toto ložisko dá ťažiť. Takto to ložisko vyzerá. Vidíte, tu sú vrty, tu sú jednotlivé polohy, teraz sa pozeráme zo spodu z podzemné hore na to ložisko. My sme dali našim technikom, lebo ja som geológ, veľmi, veľmi prísne podmienky otvárky tohto ložiska. Toto je základný model, ako by sme si to v tej oblasti predstavovali, to znamená kompletné umiestnenie celého upravárenského závodu a včítanie 100% zakladania vyrúbaných priestorov kalom z úpravne. Otvárka ložiska niekoľko kilometrov dlho štvoľňou, to znamená v priestore, kde sa to ložisko nachádza, by neboli žiadne prejavy na povrchu, a to jednak preto, lebo to ložisko začína 150 až 200 metrov pod povrchom. To ložisko má jednak vysokú mernú hodnotu, čiže snaha 100% zakladať tie vyrúbané priestory tým kalom z úpravne v forme základky a za tretie aj z hľadiska pevnosti priestorov. Ďalej úprava a spracovanie tej rudy by bolo veľmi priateľnými chemikáliami na báze vápeného mlieka s pridaním karbonátov a bikarbonátov sodných tlakovým bulhovaním.
Takto by mohla vyzerať i tá podzemná prevádzka, kde všetko je ukryté pod zemou, pohľad z boku, pohľad z vrchu. Toto je jediné zariadenie, ktoré sa nachádzajú na povrchu, kde nenájdete v podstate nič priamo spojené s, ktoré je priamo spojené s ťažbou rudy. Sú tam zariadenia, ktoré bežné sú dielne, možno laboratórium, možno nejaká skládka, bezpečnostný bazén, ale nie bazén, v ktorom sa nachádza v žiadnom prípade nejaká vzúprávne. Ten priamo bude ešte raz dôrazne používaný na zakladanie vyrúbaných priestorov. Ja už len na záver by som povedal, že naozaj na Slovensku máme jedno veľmi zaujímavé ložisko a ďalšie sa môžu objaviť v tom postupujúcom geologickom prieskume, ktoré by zabezpečili nielen pre Slovensko, ale takisto pre Európsku úniu urán ako primárny energetický zdroj v množstve, ktorý by mohol byť dokonca Slovensko prispievateľom do toho európskeho balíčka, naviac v ložiskách aj v ložisku Kuriškové a takisto aj v ložisku Novéska Huta sa nachádzajú molybden, nachádzajú sa ďalší prvok je meď, ktorý by mohol byť takisto zhodnoťovaný. Tá investícia, vidíte, je okolo 160 miliónov eur. Samozrejme, tie výnosy, ktoré z tejto prevádzky boli, by boli takisto nezanedbateľné pre miestny región. A záverom už len veľmi stručné zhodnotenie, že naozaj na Slovensku máme čo ponúknuť z hľadiska energetickej bezpečnosti Európy. Sú to zaujímavé ložiska uránu a ďalších sprievodných prvkov, ktoré sa dajú naozaj ťažiť veľmi modernými metódami, takými metódami, ktoré nezaťažujú životné prostredie, ktoré sú umiestnené v podzemí, kde prejavy ťažby na povrchu budú žiadne. A v budúcnosti ja verím, že Slovensko má v tom takýchto projektoch perspektívu moravskobanského priemyslu, ale nie len Slovensko, ale aj Európa, čo sa týka banického priemyslu, sa musí zobúdzať a práve projekty s modernými banickými technológiami prinesú v Európe nové zdroje nerastných surovín, ktoré sú nevyhnuté pre rozvoj priemyslu, či už jadrovej energetiky, alebo energetiky vôbec, ale aj iných odvetví, ktoré sú v Európe v súčasnosti veľmi, veľmi závislé na dovoze nerastných surovín. Toľko veľmi stručne. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne pánovi generálnemu riaditeľovi Bartovskému za veľmi zaujímavý príspevok a dovolte jednu vetu z mojej strany o mojej informácie, tak ako to vnímam, o tom, čo som dokázal prekonzultovať s expertami z Európskej únie aj z mimo Európy. Európu skutočne očakáva, pokiaľ nechce stratiť taký dýchaný náskok na vyššie roky a 10 ročia obnovenia banického priemyslu, nový banický technológií, ťažba surovín nerastných, ktoré sa v Európe nachádzajú, lebo to bude imperatív ďalšieho rozvoja. Pripraví sa pán Kodič, keď sa prerozuje jadrové elektrárny a poprosím pána Dvoľovu, aby ma vymenil, ja žiaľ, budem musieť odísť. Ďakujem pekne za pozornosť a prajem pekne uvidenia. Vážené dámy, vážení páni, ďakujem za možnosť vystúpiť na tejto konferencie po druhý raz. Prichádzam v takmer posledný v rade rečníkov celej konferencie aj tohto panelu. Pokúsim sa preto byť maximálne stručný. Prezentácia je z pozícii slovenských elektrární, vzhľadom k tomu, že na tejto konferencii urobili dva príspevky od mojich kolegov, tak môžeme preskočiť predstavenie spoločnosti. Nebudem hovoriť o výhodách jadrovej energetiky, o prínosoch, pretože tu je komunita ľudí, ktorá si je tohto vedomá, samozrejme ako aj jej nevýhod. Pokúsim sa dať stručný pohľad na udalosti vo Fukušime z minulého roku v kontexte jadrovej bezpečnosti a skúsiť dať niektoré myšlienky, ktoré navodzuje názov tohto panelu, a to je jadrová energetika na križovatke. V súvislosti s jadrovou haváriou dostali sme veľmi prehľadnú komplexnú informáciu od pána Hattoriho z Fukušimy. Ja by som rád počiarkol to, čo tam bolo uvedené, že na rozdiel
rozdiel od tých pôvodných, prvotných príčin havárie, tak ako boli identifikované, sa ukázalo, že kľúčové zlyhanie bolo v systéme, a to najmä z pohľadu štátu. Havária neprinesla nič nové z pohľadu princípov jadrovej bezpečnosti. Prírodné rizika, vonkajšie prírodné javy boli známymi rizikami pre jadrové elektrárne dlhé roky. Boli tieto javy popísané a sú popísané v medzinárodných bezpečnostných štandardoch a vždycky sa analyzovali. Logická otázka je, prečo teda došlo k havárii na Fukušime, keď tieto fenomény boli známe. Tu sú 4 citácie z výslednej správy parlamentnej komisie Nezávislý vyšetrovací výbor, ktorú zriadil japonský parlament po 2 predchádzajúcich vyšetrovaniach, a to jedna vyšetrovaní samotného operátora TEPCO a následne vlády. A táto správa uvádza okrem iného tieto 4 dôležité závery. Poprvé, že havária bola dôsledkom istej tichej dohody medzi operátorom, dozorom a ministerstvom, ktoré propaguje jadrovú energetiku, ktoré vyústilo do neplnení bezpečnostných štandardov na zaužívanej medzinárodnej úrovni. Priame následky tej havárie boli predpovedateľné, to znamená, dala sa reálne očakávať taká prílivová vlna tsunami, také zemetrasenie ako na lokalite na Skali. A bola to jednoducho havária, ktorá bola man-made, znamená človekom, nie isto prírodou. Veľkú úlohu tam zohrala, ako potvrdil aj pán Antori, mentalita a kultúra Japonska, ktorá nedovolila vytvoriť ten questioning attitude a protest z nižších složiek organizácie smerom toho rozhodnutia. Reakcia slovenských elektrární na havárii vo Fukušime. 7 dní po havárii bol zriadený riadiaci výbor vedený generálnym riaditeľom, ktorý okamžite sformuloval kroky, ktoré mali za cieľ preveriť schopnosť a pripravenosť našich blokov na zvládanie iniciačných udalostí súvisiacich s extrémnymi prírodnými vplyvmi. Slovenské elektrárne sa zapojili do všetkých previerok, ktoré jednotne vydáva spoločnosť VANO, je to asociácia prevádzkovateľov jadrových elektrární na celom svete. Vykonala sa celý rád neštandardných testov a skúšok v rôznych konfiguráciách, ktoré dovtedy neboli vykonané. No a samozrejme, zaradili sme sa dobrovoľne do stres testov, tak ako všetky krajiny Európskej únie. Ten harmonogram stres testov bol niekoľkokrát prezentovaný, boli vytvorené správy na úrovni prevádzkovateľov, následne dozor spracoval národnú správu. Čo bolo veľmi dôležité, tak v tomto roku prebehla partnerská peer review medzinárodná. Bola to skupina expertov z rôznych krajín EÚ, ktoré prišli na Slovensku, boli si pozrieť elektrárne, pozerali dokumentáciu. Skupina bola vedená nemeckým expertom a závery z tejto peer review, ako aj do všetkých iných krajín, sú verejne dostupné a publikované na stránkach ako Slovenského národného dozoru, tak Európskej komisie. Medzi hlavné závery tejto peer review na Slovensku bolo ocenenie veľmi aktuálnych štúdií v oblasti seismického rizika našich elektrární, ktoré aj na európske pomery je veľmi moderné. Pre zaujímavosť, najviac seismicky zodolný nádrov elektráren v Európe je Bohunice B2. Ocenili obrovské modernizačné projekty, ktoré prebehli na našich elektrárniach. Do tej najstaršej dobe dvojky bolo investovaných 500 miliónov eur behom 8 rokov, čo aj na jadrový priemysel je obrovský balík peňazí. A
neposlednom rade implementácia opatrení na zmiernenie následkov ťažkých havárií. Ťažká havária je taká havária, pri ktorej by došlo k táveniu paliva, tak ako to bolo vo Fukushime. A tu ocenili to, že na Slovensku sa tieto opatrenia ako jedna z mála krajín začali realizovať pred haváriou v Japonsku. 4 elektrárne v Európe sú schopné zvládnuť ťažkú haváriu bez toho, aby došlo k pretaveniu tlakovej nádoby reaktora. Je to fínska Loviza, maďarská Paks, Bohunice na Slovensku a Bochovce na Slovensku. Samozrejme, správa okrem pozitívnych konštatovaní obsahuje aj návrhy na ďalšie zlepšovanie, zvyšovanie úrovne bezpečnosti. Tie boli sformulované do opatrení a bol na základe nich vypracovaný integrovaný plán nápravných opatrení, ktorý v týchto dňoch je zaslaný do jadrového dozoru na posúdenie a následne ho oficiálne vydá a oznámi ho aj komisii. Ten hlavný modul, o ktorom chcem hovoriť veľmi krátko, je tá križovatka pre tú jadrovú energetiku. Či Fukushima naozaj znamená križovatku pre jadro? Na tomto slajde vidíte veľmi stručne a prehľadne zhrnuté etapy vývoja konceptu jadrovej bezpečnosti. V tom prvotnom období sa to zameriavalo hlavne na bezpečnosť dizajnu samotného projektu, keď sa projektovali elektrárne. V ďalšom období, medzi tými rokmi 67 a 79, prišla veľký dôraz, čo predtým nebolo, na kvalitu už komponentov, ktoré sa vyrábajú pre jadro. Prvou zlomovou negatívnou skúsenosťou bola havária v Spojených štátoch na Three Mile Island a tam po nej, poučenie z nej bolo sústrediť sa aj na prevádzku, na bezpečnosť prevádzky tých elektrární, nie na dizajn a technológiu, ale na prevádzkové predpisy, prípravu personálu, kultúru bezpečnosti. V 86. roku havária v Černobyle, tá vniesla do konceptu jadrovej bezpečnosti silný medzinárodný rozmer. Najmä Medzinárodná agentúra pre atomovú energiu so sídlom vo Viedni po Černobyle začala nové svoje aktivity smerom jadrovej bezpečnosti. Teroristické útoky v roku 2001 v Spojených štátoch, opäť nový pohľad, a to je bezpečnosť, pohľadu nuclear security. A rok 2011 Fukushima, a to sú vonkajšie prírodné javy a hazardy. Čo mne chýba v tom poslednom module, v prípade toho Japonska, je práve ten link na tú organizáciu, dozor a nezávislé preverenie. To, čo podľa, ako sa ukazuje, najviac zlyhalo v Fukushime, neuzrkadlovi sa to začalo ani v stres testoch, ani v štandardoch Medzinárodnej agentúry pre atomovú energiu. Z toho prehľadu je vidieť, že boli negatívne skúsenosti, samozrejme, tak ako v každom priemysle, ale jadro sa učí aj z negatívnych prípadov, presne tak, ako každý iný priemysel na svete. Každému priemyslu je to tolerované, jadru z pravidla nie. Myslím si, že ja aj jadro má právo robiť uminy, ale je povinnosťou nás všetkých vždy si z toho zobrať adekvátne poučenie a minimalizovať pravdepodobnosť vzniku takýchto udalostí. Každé rozhodnutie malo byť robené na základe dlhodobých perspektív. Bolo tu prezentované, že Európska komisia, aj to verejne už avizovala, bude prehodnocovať svoj legislatívny rámec nad jadrovou bezpečnosťou prostredníctvom smernice relatívne novej. To bude priestor pre efektívne zlepšenie toho regulačného rámca. Určite jadrová havária vo Fukushime mala a bude mať vplyv na jadrový priemysel. Z faktov, ktoré dnes vnímame a vidíme, však možno konštatovať, že neznamenala bodku s jadrovou energetikou, neznamenala zásadný obrat. Tam sú uvedené čísla pred a po havárii, ktoré každoročne MAE pripravuje a vydáva.
ten pokles, v podstate znamená to pokles v rozvoji, je rádovo v percentách. Najviac negatívnych reakcií bolo v rámci EU, čo je podľa mňa pochopiteľné. Vieme prípad Nemecka, ktoré sa rozhodlo definitívne odstúpiť od jadra alebo ukončiť, urýchliť ukončovanie tohto druhu využívania energie. Švajčiarsko taký medzipostoj, že nie nové reaktory. Taliansko zamietlo návrat jadru. 13 krajín buď nejakým spôsobom neozrkadlilo haláriu vo svojich rozhodnutiach budúcich, alebo naopak potvrdilo záväzky jadro rozvíjať. Čo sa týka verejnej mienky, tak pre haláriu 56% obyvateľov EU podporovalo udržanie jadra. Po havárii z dostupných údajov Veľká Británia, Španielsko, Švajčiarsko, Francúzsko, Holandsko, verejná mienka sa dostala opäť do tých pomerov, ako boli pred haváriou. Ten graf dole ukazuje prieskum verejnej mienky o Veľkej Británii pred a po haváriu. Závery. Havária vo Fukušime nenarušila koncept jadrovej bezpečnosti, nepriniesla do neho zásadne nový obrat. Ukázalo sa, že inštitucionálne vzťahy a záležitosti hrajú rovnako dôležitú úlohu ako technické a projektové. Každá jedna krajina má podľa mňa právo sa rozhodnúť pre jadro, alebo upustiť jadro, alebo utlmiť, alebo rozvinúť. To je absolútne legitímne právo každej krajiny. Keď sa ale také rozhodnutie prijíma, malo by sa prijímať na základe dlhodobých skúseností, berúc do úvahy všetky pozitíva aj negatíva, a nie z obdobia pol roka alebo roka, ale z celého kontextu. Malý príklad, Nemecko ako dôsledok svojho phase-outu oznámilo investície do rozvoja uhoľných elektrární inštalovaného výkonu 10 GW, to má neviem veľká kapacita. Som si istý, že jadro bude hrať významnú rolu v energetickom mixe nových krajín ešte relatívne dlho. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi Rovnému. A teraz mi dovolte, aby som uviedol nášho posledného speakera v tomto paneli, posledného poradí, ale určite sa tešíme na jeho prezentáciu, pán Sergej. Ktorý bude hovoriť po rusky, ale bude mať tlmočenie do slovenčiny, takže sa ospravedlňujeme trošku aj našim tlmočníkom, že potom ešte teda budú tlmočiť zo slovenčiny do angličtiny. Nech sa páči, pán Bojarkin. Dobrý deň. Dobrý deň. Все планы развития энергетики будущего говорят об увеличении доли малой генерации, распределенной малой генерации. Все планы развития энергетики говорят о повышении плана малой генерации. Но при этом ни по одному из сценариев нет такого сценария, что 100% генерации будет распределена. По любому сценарию половина всей генерации всегда будет оставаться большой и крупной. Podľa týchto plánov neexistuje 100% istota, že bude konkrétna rozdelenie na malé časti, ale teda konkrétne na časti. И эта большая генерация должна иметь низкую эмиссию парниковых газов, а в идеале быть с нулевой эмиссией. Táto generácia mala by mať minimálnu alebo takmer až nulovú эмиссию, або эмиссия аж так на уровне. И сегодня только атомная генерация является реально зрелой технологией, которая обеспечивает дешевую, надежную генерацию с нулевой эмиссией. А в сучасности единая атомовая энергетика, або генерация, е представителем так на уровне эмиссии. Именно поэтому
после Фукусимы не произошло серьезного пересмотра планов развития генерации. И правда про то, не настало určité prehodnotenie zásad alebo plánov в súvislosti с аварией в Фукусиме. Если раньше планировали, что в 30-м году будет примерно 650 гигаватт атомных мощностей в мире, то сейчас мы оцениваем, это будет около 588 гигаватт. Ak sa predtým pred haváriou plánovalo, že výkonnosť bude 650 v roku 2030 bude výkonnosť 650 gigawattov, to v súčasnosti sa predpokladá, že to bude 588 gigawattov. В 2011-2012 году Росатом получил рост заказов почти в два раза на внешнюю стройку с пределами России. За последние два года, когда 2011-2012, Русско достало двойнособне вяз объединовок, а вот тогда Росатом достало вяз объединовок мимо Руска. И вот эти подписанные контракты уже после Фукусимы, они являются подтверждением того, что атомная энергетика будет развиваться. A taktiež tieto objednávky a podpísané dohody sú dôkazom toho, že atomová energetika sa bude ďalej rozvíjať. Россия и Советский Союз обладают технологией ВВЕР, которая на Западе называется ПИДАУЕР. Rusko a krajiny bývalého Sovietského zväzu majú technológie, ktoré sa volajú VVR, alebo teda vodný energetický reaktor. Эти реакторы используются в 5 странах Евросоюза, в том числе Словакии. Эти реакторы используются в 5 странах Европейской Унии, вероятно, Словенска. И все реакторы, используемые в странах Евросоюза, прошли стресс-тесты по европейским программам, которые подтвердили их безопасность. А все эти реакторы прошли затяжевыми тестами подла принципов Европейской Унии и Словенска. В настоящий момент Россия строят реакторы не только на своей территории в Европе, но и во многих других регионах мира. Мы сейчас строим 28 реакторов. Русско ставит реакторы не только на своем území, но и в шабе свете, а в сущности составляет 28 реакторов. Мы участвуем еще помимо этих 28 реакторов в 22 тендерах. Окроме того, выступаем в 22 тендерах. И планируем увеличить свой портфель заказов до 80 блоков. А также планируем увеличить свои объединки аж на 80 блоков реакторов. При этом главный урок Фукусимы, он говорит о том, что безопасность, она определяется не только проектом реактора. Тогда скусано с Фукусимы говорит, что когда не было жита безопасность проекта, безопасность обеспечивается всей системой безопасности в стране. И поэтому, если мы являемся ответственным поставщиком, мы обязаны, кроме реактора, поставлять и другие компании. Правда, поэтому, если мы ответственны додаватель, мы обеспечивать безопасность и в иных областях, а в целом комплексе. Мы должны помочь стране-получателю создать нормативную базу. Musíme pomôcť krajine, aby vytvorila si normatívny základ, ktorý bude zabezpečovať bezpečnosť. Pomôcť создať silný nadzorný orgán, ktorý bude to kontrolovať. Budeme pomáhať, aby sme vytvorili silný dozorný orgán, ktorý bude kontrolovať túto bezpečnosť. My должны помочь создать систему образования, которая будет готовить кадры. Taktiež budeme pomáhať po vytvorení systému vzdelávania v tejto oblasti. При этом кадры не только для атомной станции и надзора, но и кадры для государственных органов, которые регулируют эту сферу. А будем выучивать отборников не только про дозорные органы, но и про штатные органы данной страны. Мы должны обеспечивать поставку не только реактора, но и сервиса после сооружения. Мали бы мы обеспечивать тогда не только реактор, но и дальший сервис, або функционирование, або выживание этого реактора. В том числе поставку топлива и в том числе переработку отработанного топлива. Вратание добавок палива, або спрацывание ушкоужитого палива. Мы должны передавать технологии местным поставщикам для того, чтобы они производили компоненты, необходимые как при строительстве, так и при ремонте станции. Также мы должны отдавать разные технологии
ktoré súvisia so stavbou rôznych častí daných daných reaktorov. Потому что только это обеспечит должный уровень развития в этой стране, который гарантирует безопасность. Pretože len toto zabezpečí vývoj a bezpečnosť v tejto krajine. И мы предлагаем и финансовые решения. Ponúkame taktiež finančné riešenia. И именно комплекс всех вот этих пяти вещей и создает то, что называется основой безопасности. А правый комплекс всех этих пяти частей вытворяет целковый комплекс безопасности. Росатом обладает всеми необходимыми компонентами для того, чтобы предложить это комплексное решение. Росатом имеет все эти компоненты и может поступить целковый проект или процесс. Начиная от науки, фундаментальной и прикладной, и заканчивая переработкой отработанного топлива. Начинаем с ВЭДО, аж по спрацованию данного палива. Мы эксплуатируем в России 33 реактора на 10 атомных станциях. В Русском функции 33 реактора. На 10 атомных станциях. На 10 атомных, пардон, электроэнергия. В том числе мы единственная страна, которая эксплуатирует реактор на быстрых нейтронах, коммерческий реактор. А так же мы, как единственная страна на свете, где функционирует реактор на базе рыхлого ядра. Мощностью 600 мегаватт это единственный в мире коммерческий быстрый реактор. А выкуность на 600 мегаватт это единственный коммерческий реактор. Многие страны сейчас имеют программу развития реакторов четвертого поколения, которые планируют ввести строй в 30-е годы, мы уже 20 лет такой реактор эксплуатируем. Многие страны сосмажают вывивать технологии и планы на вытворение реакторов 4-й генерации, которые сопланируют на рок 2030. Мы функуем с таким реактором уже 20 лет. За последние годы мы пустили 4 реактора на своей территории. За последние годы мы спустили 4 реактора на нашем území. При этом последние два пуска у нас происходили с опережением графика и со снижением цены по сравнению с первоначальным расчетом. Причем условно два были спущены около скор, а были ушатрены при этом и планированные инвестиции. То есть у нас есть реальный опыт пуска блоков в срок и с экономией бюджета. Также мы спущены с тем, как спустить начало блок, а еще и ушатрить финансы. Мы строим сейчас 9 блоков на своей территории. В нашем узле теперь ставим 9 реакторов. В том числе быстрый реактор мощностью 800 мегаватт. Тогда и реактор, рыхлый реактор капацитов, а в выполнении 800 мегаватт. Это будет второй в мире реактор, коммерческий, на быстрых нейтронах. То будет уже другой реактор на свете, который функционирует на основе рыхлого ядра. И еще 6 блоков у нас находится в стадии лицензирования, мы приступим к их строительству в ближайший год. А дальших 6 реакторов са находятся на складывательском процессе, а спустим в найбольшем году. Мы пускаем блоки в других странах. Также пускаем и блоки в иных странах. 2 блока, пущенные нами в Китае, являются первыми в мире блоками поколения 3. 2 реактора, например, в Чине, которые су с генерации 3. Мы пустили блок в Иране. Также блок в Иране. Мы построили 2 блока в Индии, они сейчас полностью готовы к пуску. Также мы поставили 2 блока в Индии, которые су приправлены на спустение, осторожнение. Мы надеемся на днях получить разрешение индийского надзора и до конца года произвести физический пуск этих блоков. Думаю, что до найближчих дней достанем повеление, а до конца года спустим приправки. Наше предложение основывается на том, что наши реакторы имеют более 1400 лет реакторы для наработки. Наши реакторы освещены и функционируют уже более 1400 реакторов в году. Этот опыт позволяет нам обеспечивать самые высокие стандарты безопасности. А эта способность нам позволяет обеспечивать наивысшие стандарты безопасности. Я пропущу несколько слайдов. Остановлюсь только вот на этом слайде. Заставимся на том слайде. Это те проектные решения, которые в 2012 году были сформулированы МАГАТЭ как обязательные.
ktoré boli už sformulované v roku 2012 a sú schválené. И которые есть в нашем проекте, который был сделан за несколько лет до этого. А были предполагаемые в проекте уже с предходящих знаков? Это системы, которые обеспечивают отвод тепла в случае полного обесточивания. Это система, которая обеспечивает конечное выпущение палива. И при потере конечного теплоносителя. При страте конечного теплоносителя. Это именно то, что произошло на Фукусиме, там произошло обесточивание и была потеря конечного теплоносителя. Это правда, эта ситуация настала в Фукусиме. И вот это сочетание двух факторов, потери энергии и потери конечного теплоносителя, привело к развитию аварии на Фукусиме. В нашем проекте есть системы, которые без электричества и без конечного теплоносителя охлаждают активную зону. Práve tieto dva faktory spôsobili také dôsledky havárie a u nás máme my teda systém, ktorý zabezpečí bez elektriky ochladzovanie daných... I bez konečného teplonositeľa. Bez konečného nositeľa. Teplo oddajúce v atmosféru. Potierať atmosféru nevozmožné. A teplo vychádza do atmosféry. Potierať atmosféru nevozmožné. Atmosféru nemôžeme stratiť. При этом в нашем реакторе это единственный проект в мире, который имеет развитую ловушку, которая при любой аварии, в том числе с расплавлением активной зоны, локализует радиоактивные вещества. Тогда у нас еще есть система так называемого коркетчерового захитывания ядра, пресне препрацованный. В этой ловушке происходит локализация всех радиоактивных веществ. Мы локализуем все радиоактивные латки. Даже при расплавлении реактора. А если бы целый реактор растопил або... Как мы знаем, в Фукусиме произошло расплавление реакторов, и вещества вышли наружу. Такая ситуация правда же настала в Фукусиме, а тогда латки вытекли вон. Несмотря на то, что у нас есть система, которая исключает такое развитие аварии, мы, тем не менее, устанавливаем ловушку даже на этот невероятный случай. Aj keď teda máme systém, ktorý by zabránil prieniku látok preč, aj tak máme zavedený tento zachytávač kvôli bezpečnosti. Несмотря на то, что эти системы дороги и они значительно угрожают строительству энергоблока. Aj keď je tento systém veľmi drahý a celkovo zvyšuje financie na stavbu blokov. Но благодаря тому, что мы строим реакторы серийно, мы можем предложить цену, которая дешевле, чем у других поставщиков. Когда же мы ставим реакторы сериево, вieme нашим продавателям поступить сниженную цену. Сегодня мы реально единственная страна, которая строит реакторы серии. В сучасности мы правда единственная страна, которая ставила сериевые реакторы. Два слова о наших проектах в Европе. Пару слов о наших проектах в Европе. Первое – это проект Балтийской станции в Калининграде. Prvý projekt je Baltská elektráreň v Kaliningradskej oblasti. Это анклав России, который находится в центре Евросоюза. Je to enkláva Ruska, ktorá sa nachádza v podstate v srdci Európy. Именно поэтому мы для данного проекта приняли решение о допуске инвестициям западных компаний. A práve preto sme sa rozhodli, že poskytneme priestor aj zahraničným investíciám. У нас есть специальное решение правительства, разрешающее нам до 49% данной электростанции предложить западным инвесторам. A práve vláda sa rozhodla, že ponúkne 49% investícií pre zahraničné. Этот проект осуществляется в тесном контакте, в тесной кооперации с Евросоюзом. Tento projekt funguje v veľmi blízkej spolupráci s Európskou úniou. Turbínny ostrov postavuje francúzska kompania Alstom. A turbínový ostrov postaví francúzska spoločnosť Alstom. Это примерно миллиард евро. Уже представляю себе миллиард евро. На два года. На два года. А также большое количество оборудования поставляет компании из Чехии и Венгрии. Уже подписаны контракты более чем на 200 миллионов евро.
Veľkú časť zariadení dodáva aj česká firma a tam sa predstavuje investícia pre 200 miliónov eur. Je to už podpísaný kontrakt, čo my si vedúšne máme? A sú to podpísané dohody už dnes. Je to panoráma, ako to ide odstrojiť? Môžete vidieť fotografie priebehu stavby. I v 17. году мы планируем пустить первый блок. А уже в году 2017 пустим первый блок. В этом регионе на горизонте 2020 года по прогнозу европейских Евросоюза ожидается значительный дефицит электроэнергии. Как вы можете видеть, в этом регионе предполагает до года 2020 огромный дефицит энергии. И мы уверены, что энергия с нашего блока будет способствовать снижению цены в этом регионе, цены для потребителей. А верим, что правда энергия с нашего блока поможет снизить цены для конечных потребителей. Мы не только строим энергоблок, но и планируем большое сетевое строительство внутри Калининграда, в том числе строительство связи между Калининградом и Западной Европой. Okrem stavby bloku plánujeme aj výstavbu sietí, ktoré prepoja Kaliningrad s Západnou Európou. A plány сооружения новых соединений между Калининградом и Западной Европой, они находятся в полном, ну, в том же русле, в котором энергетическая программа Евросоюза, нацеленная на усиление связи между государствами для создания условий для роста. Naše plány alebo naše stratégie zodpovedajú stratégiám Európskej únie, teda pre vytvorenie konkurencie na trhu. Projekt v Turcii my строим za svoje деньги и сами будем эксплуатировать эту станцию в Турции. V Turecku budeme túto elektráreň sami financovať a sami ju aj staviame. My имеем контракт на поставку энергии на 15 лет. Máme dohodu na dodávky na 15 rokov. A v этот проект также мы будем приглашать внешних инвесторов до 49%. A taktiež budeme do tohto projektu pozývať investorov v hodnote 49%. И в заключение я хотел бы показать вот этот слайд. Na záver by som chcel ukázať tento слайд. Только 15% это при строительстве блока в Европе это российское оборудование. Ale 15% bude ruské zariadenie. До 85% это возможно оборудование, произведённое в Евросоюзе. Звышних 85% может творить зарядение, которое будет выпродуковано в Европейской Унии. И, скажем, по проекту Тимилин, если мы выиграем тендер, то 75% оборудования для станции Тимилин будет произведено на территории Евросоюза. Ak teda vyhráme projekt Timilín, takmer 75% zariadení bude produkciou Európskej únie. I v основном to bude produkcia Čechy, Slovakie, Venkrie. A teda najmä to bude produkcia Českej republiky, Slovenskej republiky a Maďarska. I to je podtvrdením našich slov o tom, že my ako ответственný поставщик nie просто поставляем технологию, но и допускаем к этой технологии наших партнеров. A teda toto je tiež potvrdenie toho, že sme zodpovedný dodávateľ, ktorý pripúšťa a pozýva aj svojich partnerov k týmto projektom. Spasíba. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavú prezentáciu. Máme priestor pre vaše otázky, komentáre zhruba rozmedzi 30 minút. Mňa energetika vždy fascinuje na tom, že sa môžeme baviť vlastne od politiky až po konkrétne technické riešenia. A vlastne jedno aj druhé je veľmi dôležité. Nech sa páči, tu je otázka. Mikrofón, prosím. Al Kustman for Mr. Hattori. You have an upcoming election in Japan next month. Has there been a position taken by the political parties regarding nuclear energy? Just a repeat your question.
Okay, maybe we'll collect a couple of questions that I will pass the floor to the panelists. So, next question, comment, please. Dobrý deň, volám sa Fred Nicholson. Rád by som položil niekoľko otázok na väčšinu, ktorých je jedna alebo dvojslovná odpoveď pre pani Brownovú a pána Hattoriho. Rád by som vedel, kedy bola postavená prvá a posledná jadrová elektráreň v Nemecku a Japonsku respektívne a koľko elektrární už bolo vyradených a za akými nákladmi, teda že koľko to stálo doteraz, koľko je ich odhad na budúce náklady. Potom otázka pre pána Hattoriho. Neviem, či som zle rozumel, ale na jednej strane sa mi zdalo, že povedal, že do 2030 zrušia všetky atomové elektrárne a potom hovoril o programe, ako keby ideme budovať ďalšie, takže možno som zle rozumel. Ďakujem. Posledná v tomto kole otázka, nech sa páči. Dnes ešte raz, mám dve otázky, veľmi stručné. Na pani Brown by som mal otázku, či sú presvedčení, že sa im podarí zabezpečiť pre taký priemysel a toľko ľudí, koľko žije v Nemecku, elektrickú energiu bez jadra. A druhá otázka je na pána Bojarkina, či by bol taký laskavý a povedal mi, aký princíp využívajú pri riešení a používaní rýchlych reaktorov. Ide mi napríklad o chladenie, ak by mohol povedať. Ďakujem. Ďakujem. Čiže prvé kolo otázok dávam priestor panelistom, aby odpovedali. Mr. Hattori, several questions addressed to you. Would you like to start? Yes, thank you very much for your questions. And first is the political situation in Japan. In Japan now it is the current government has a Democratic Party. They have the major in the lower house, but upper house is not a major. That is a little bit complicated situation now. And they have already decided to next general election in coming December 16th. And I don't know, it's not so clear that who is the major, who take the ruling party. It is said that the current Democratic Party will lose many seats, and Liberal Democratic Party will get the major, but it's not so clear. And the issue, many issues, is the current or next for general election. The energy or the nuclear policy is one of them, and the other is trade. Trade issue, the war, free trade from TPPs or such, and also the tax and social security is also the big issue. And another big issue is the national security, that is territorial dispute, relationship with China and Korea, you know, and so many issues, and so the. Until that time, is who? What, after the election, how is the nuclear policy or the energy policy is not so clear. But generally, the public current public sentiment about the nuclear safety, nuclear after the disaster, and so that was a big impact for the next election. That is what I can do. And I can say now. And the other question is about this the commission. And we have to separate. One is not an accident reactor, the destroyed reactor like Fukushima. It's very difficult to estimate how much it costs for the dismantling of the damaged reactor. And it takes, Sorry, I'm talking about regular decommissioning. Regular decommissioning. Regular decommissioning, we have, so far,
We have now in the process only one reactor in the process. That was start for operation 1963 or such, very old. That was the gas cool reactor imported from UK. And the other two is already announced by the Chubu Electric Power Utility Company. Two units, that was the light water reactor. And that's not the actual work is not started. But we have the regulatory system, registration of the, to have the funding for the decommissioning. And we estimate how much cost is, and we during the operation in the proportional to the generation, and we accumulating the funding. And finally, based on my memory, is 100,000 megawatt scale light water reactor. It costs about 60 billion Japanese yen. Japanese yen, that means the 6 billion euro. Is that correct? 60 billion. 6 billion. 0.6 billion euro. Yeah. And that is that we estimate that is the very last that in my memory. And about that is 0.24 is for dismantling, and 0.2 is for the radioactive waste treatment. And that is a very general. And during the 40 years operation, we accumulate the as a funding for the future expenditure. And as I mentioned this, the current policy that was decided by the Democratic Party, that might be changed the next government, but it's until 2030 to 2040, we our target to not dependent on the nuclear generation. And until that time, we're shutting down. That is, it's a very general. It's a long-term plan. Long-term plan, and not so clearly. We don't have the actual planning for the each year. And the current for the policy is we have three principles. One is the 40-year lifetime, and we have already reached three units operating. Unit that is reached to 40 years. And can we suddenly shut it down at the time? Now? It's, I think it's impossible. We have to negotiate with the local peoples and many, many things we have to compromise or cope. Yeah, we discuss, we need. And also the second one is restart only after regulatory body's approval. That is not so difficult, but it takes time. I don't know what the next plant will be coming in. And the last one is no new nuclear construction, no new construction. And that was, but we have the, started the construction, the three units before March 11th last year. And out of three, and almost 95% finished units that were restarted for construction. And another one is about 40% is finished. That is also restarted. And the other one is that is owned by TEPCO. TEPCO that is now facing a very difficult economic situation. They have not decided to continue or abandon, not yet. But anyway, two reactor is coming in, will come in. But it's up to the how the new regulatory body's safety standard is what additional requirement is add on or not, how long it takes. But anyway, it's 40% finished and 95% finished, and so soon they will come in. And I expect. Is that okay? Thank you very much. I wrote two questions addressed to Ms. Brown.
Yeah, thank you very much for the questions. The German nuclear power program started in the 60s, 70s, and then in Western Germany, the power plants have been built. Concerning decommissioning, there is one power plant was in Germany, for instance, Mühlenkalik, which had to be, the permit was taken back after a judicial appeal. So that is now being decommissioned for several years now. I think it started in, I mean, the appeal was in the mid-90s. And the former GDR reactor sites are also being decommissioned. Costs is a very complex issue. First of all, Germany is still looking for what we call Endlager, like a final contaminant site for disposal of nuclear waste. We do not have a final site. We are still in the political process of searching for this. So it's open where this is going to be, how costly it will be, because we'll have probably have to remove the older sites and transport to the new site. And there are no official figures I'm aware of the expected total cost, which is not surprising because you have to deposit the waste for a long period of centuries. In contrast maybe to renewable energy support, where each consumer sees how many cents on his energy bill is put into supporting renewables, we don't see such figures for nuclear decommissioning, which I think is a bit of a biased approach to cost of energy system. But that's how the history has been in Germany. And for detailed figures, I have to refer you to the national experts, because it's also related to the federal and the Länder level in Germany. Second question regarding the German industry. I think the discussion in Germany is not really about if it's possible. It's been shown in various studies that it's technically possible and that it can be also be economically possible. This translates sort of to the question in terms of capacity, how much is going to be generated by substitutes. It's right, we'll also have fossil fuel in sort of the transitory phase to 2050, which is lignite and hard coal. And same time use, of course, the European internal market for import and export of electricity. One big issue at the moment is, as I stressed, is the issue of grid connections. So we really have to accelerate the north-south interconnections, and especially north nuclear power plants are in the south of Germany where the industrial load centers are. Again, this is an issue we're strongly working on. In terms of short-term steps is contracting Austrian power plants as a backup capacity for winter times usually. We started that last winter, prolonged that to this winter, and confident that in the next 2 or 3 years the measures in grid optimization enforcement will take place, and then structurally in the next 10 years we'll see the large electricity highways going from the north of Germany into the south, which I think is the most sensitive issue still concerning the industrial load or demand from the industry sector. Thank you very much. A otázka pre pána Bojarkina. Možno postoji politické slovo. Tá, možno. Prezentáciu finansovú. Сверху гермооболочки нашего реактора, снаружи гермооболочки, находятся теплообменники. Наверху нашего термоэлектрического узора, которые сейчас находятся тактические о выучивании тепла. В эти теплообменники тепло подается за счет естественной конвекции из парогенераторов. До tohto systému prechádza teplo z pár generátorov pomocou prirodzenej konvekcie. И из этих теплообменников тепло отдаётся в атмосферу. А с tohto systému prechádza teplo do atmosféry. Это аварийная система, которая рассчитана только на тяжёлые аварии. Toto je havarijný systém, ktorý sa používa pri veľmi vážnych haváriách. При нормальных условиях тепло отдается через градиент.
Pri obyčajných alebo pri normálnej situácii sa teplo vyvádza do zásobníka. Вот здесь у нас находится теплообменник. На верху у нас тогда находится система вылучивания тепла. И из пары генераторов тепло за счет естественной конвенции поступает к этим теплообменникам. А с пары генераторов проходит тепло помощью природной конвекции. И оттуда отдается в атмосферу. А оттуда он вылучивает в атмосферу. Я ответил на вопрос? Вопрос был про быстрый реактор. А, быстрый? Быстрый реактор. Prosím vás, idem do mikrofónu, aby mohli prekladať po slovensku a po anglicky. Takže ja som sa pýtal na rýchle reaktory, bystrý reaktor. Išlo mi o to, že ktorý systém vy priemyselne využívate, pretože my teraz pripravujeme v rámci programu, o ktorom sme tu hovorili predchádzajúcom paneli, program v rámci energetiky zameraný na systém Allegro. A mňa len zaujímalo, že ktorý systém vy tam používate, lebo sú štyri rôzne možné systémy. My v настоящий момент тот реактор, который мы эксплуатируем, BN600, и тот реактор, который мы строим, BN800, они используют натрий. Натрий. Натрий používают власти реактори BN400, BN800 používают натрий. Но помимо натриевых реакторов мы строим еще два реактора. Мы строим реактор мощностью 100 мегаватт с охлаждением смесь свинец-висмут. Дом был висмут. Ставим реактор с выкладностью 100 мегаватт на основе олова. Висмут. Этот реактор базируется на наших технологиях, используемых на подводных лодках. Этот реактор закладывает на технологиях, которые используют в лодках. У нас было 6 лодок с такими реакторами. Наверное, 6 лодок с такими реакторами. И 80 реакторов лет наработки. А 80 реакторов лет наработки. Свинцово-висмутовый реактор имеет очень компактные размеры. Tento reaktor na základe olova a vysmutu má veľmi kompaktné rozmery. Rozmer aktívnej zóny menší, čem vôbec táto tumbička. Rozmer aktívnej zóny je menší ako táto skrinka. I tie reaktory my budeme robiť na závodoch i postavľať gotové na strojitnú plošťadku, ako moduly. Tieto reaktory budeme vyrábať na závodoch a budú dávať. Опытный реактор на свинцово-висмутовом охладителе будет пущен в 2017 году в городе Димитровград. Скушенный реактор будет спущен на заводе, который в месте Димитровград. В 2017 году. В 2017. И плюс мы строим быстрый реактор на свинцовом охлаждении. Так и ставим реактор на оловенном охлаждении. Мощностью 300 мегаватт. Этот реактор будет построен в городе Северск, это Томская область. А этот реактор будет поставлен в месте Северск в Томской области? В 2019 году. В 2019. Помимо этого у нас есть проект натриевый реактор мощностью 1200 мегаватт. Máme projekt aj na zvykonnosti 1200 MW na natriovom základu. У нас есть федеральная программа Новый ядерный цикл. Мамы вытрасованный новый федеральный программ «Новый ядерный цикл». В рамках этой программы мы создаем не только новые реакторы, но и новый топливный цикл. А в рамках этой программы не вырабатываем, а не возникают либо новые реакторы, а новые циклы. Этот новый цикл не должен производить дополнительные радиоактивные вещества в сравнении с тем, что мы берем из природы. Pri práci tohto reaktorov by nemali vznikať najvyššie radioaktívne látky. I более того, этот новый цикл должен обеспечить переработку накопленных радиоактивных отходов. A tento cykl by mal zabezpečiť spracovanie na zbieraných radioaktívnych. I reaktor je, собственно, небольшой элемент этого цикла. A reaktor je vlastne len malá časť celého tohto cyklu. Стоимость этой программы, которую финансирует правительство, 15 миллиардов долларов. A cena tohto programu, alebo hodnota tohto programu, je 15 miliard eur.
мы должны завершить проектирование этого нового цикла в 2015 году. Закончим этот программ, вытворение этого программы в году 2015. Спасибо. Дякую вам. Также не сопрачу, мама еще приветствует на ваши вопросы. Видим руку ту налево. Deň z Latvinskej Ligy Slovensko. Viem niekoľko otázok aj na pani Brown, na pána Hattori a aj na pána Bartalského. Ešte? Aha, dobre. Čiže na pani Brown. Chcela by som sa spýtať, či by ma vedela povedať, ako, či sa už teraz rozpráva v Nemecku o tom, ako bude prebiehať vlastne takáto energetická revolúcia, alebo ako by Nemecko mohlo ovplyvniť takúto energetickú revolúciu mimo Nemecka, pretože v slovenských médiách počúvame jedine to, že buď sa to Nemecku nepodarí a ide iba o politické rozhodnutie, alebo to, že treba postaviť na Slovensku nový reaktor, aby sme mali kam vyvážať, lebo Nemci budú našu elektrínu potrebovať. Čiže keď sa pozrieme na to spätne, aký vplyv má Nemecko na krajiny v strednej a východnej Európe, je to najväčší ekonomický partner, či je tam možnosť, alebo či sa už o tom nejako diskutuje, že čo budú ďalšie kroky Nemecka, napríklad, či sa diskutuje o tom, čo chce robiť napríklad Rakúska republika, zakázať výkup jadrovej energie na základe certifikátu a tak ďalej. Potom na pána Hattoriho skôr taká filozofická otázka. Jeden z posledných slajdov hovoril o tom, ako teraz naozaj už treba dbať na bezpečnosť a transparentnosť. 60 rokov nám to jadrový sektor hovoril, že toto sú práve tie kritériá, ktoré sú najdôležitejšie a nebola to pravda. Prečo si myslíte, že práve teraz ktokoľvek tomu bude veriť, že áno, zrazu jadrový sektor začne byť transparentný a dbať na bezpečnosť namiesto ekonomických alebo akýchkoľvek iných záujmov. A na pána Bartalského, vo vašej prezentácii to bolo spomínané, vlastne ťažba uranu na Slovensku bola spomínaná napríklad, alebo dávaná do kontextu s 50-ročnou spotrebou paliva pre Slovensku republiku a nejaký ekonomický, že by išlo ekonomicky atraktívnu ťažbu. Chcela by som sa spýtať, ekonomicky atraktívnu pre koho? Pretože pokiaľ vieme, naše zákony vlastne dávajú naozaj veľmi malé ohodnotenie alebo nejakú možnosť pre obce z toho reálne ekonomicky profitovať. Čiže mňa by naozaj zaujímalo, čo ste tým mysleli, keď zahraničná spoločnosť vyťaží urán a predá ho potom na trhu niekam inám, aké je to spojenie s ekonomickou výhodnosťou pre Slovensko. Keď sa napríklad pozrieme na to, ako vyzerá ťažba alebo následky ťažby iba v Českej republike. A tiež energetická bezpečnosť a spájanie energetickej bezpečnosti s ťažbou uránu na Slovensku. Možno nám, kebyže ste nám môžete vysvetliť, že akým spôsobom by ste ďalej postupovali pri prepracovaní a tak ďalej. Prečo si myslíte, že by to bolo pre Slovensko atraktívne alebo možné, pretože my tam tieto možnosti nevidíme. Ďakujem. Ďakujem za otázku i za názor. Tuto, nech sa páči. Ďakujem. Energoprojekt. Dobrý deň. Ja by som mal otázku na pani Brown, niečo podobného, čo pán profesor Wagner. Podľa mojich informácií vláda prijala riešenie, že do roku 2022 odstaví jadrové bloky v Nemecku. Moja otázka skutočne znie, je to podobné, čo už bolo teraz, pretože je to podľa mojich informácií viac ako 22 000 MW inštalovaného výkonu, čiže či to skutočne ako takto bude pravdou v roku 2022, alebo sa to prehodnotí a budú sa tie roky posúvať. A na pána Hattoriho, je nám skutočne ako veľmi ľúto, čo sa stalo vo Fukušime. Myslím, že Slovenská nukleárna spoločnosť aj Slovenské jadrové fórum zaslalo našim partnerom do Japonska listy proste a vyjadrenie k tomuto celému. My pevne dúfame, že Japonsko zvládne túto havariu. Ale predsa len z pohľadu projektanta by som sa spýtal, či boli prehodnotené elektrárne. My ako bývalý generálny projektant pre
kňa z ľudskej bolnice v Duchovaní, v Mochovce, Temelín. Vlastne u nás maximálna projektová havária, keď sa udejú tri naraz súčinnosti ako udalosti, to znamená, že je seizmicita, čiže zemetrasenie, loka havária, roztrhnutie potrubia medzi parogenerátorom, reaktorom a v podstate elektrárne stratí napájanie. Na toto všetko ale musíme mať rezervné náhradné zdroje. A tu je tá moja otázka na vás. Chápem, že lokalita elektrárne pri mori, teda pri oceáne, je výhodná z pohľadu plánu organizácie výstavby, doprava ťažkých komponent. Má to svoju výhodu, šetrí to ako náklady. Ale pri tom všetkom, môj pohľad, prečo sa práve tieto záložné náhradné zdroje postavili pred hlavný výrobný blok. To znamená vlastne... Veľmi špecifická otázka, prosím, máme ešte pár minút. Áno, toto je, prečo sa postaví tam? Ďalšia vec, samozrejme, už keď sa toto ako udial, to znamená, elektrárne stratila ako tento záložný zdroj, tým pádom vlastne nemohli byť napojené ako čerpadlá. Keď sa toto všetko udialo, ja chápem ten obrovský psychický stres teda operátorov, predsa aj nejakých 200 metrov bola hromada vody. Teraz moja otázka znie, pretože tu na, do bazénu vyhorelého paliva alebo do aktívnej zóny prakticky čerpať vodu aj z vanu, kde to je prakticky chladenie. Bola nám snáď obava, že by sa vlastne s vanou vodou znehodnotila technológia? Ďakujem. Ďakujem a posledná otázka alebo komentár vzadu svojím ruku. Ak nie, ešte chcete aj vy, lebo by ste sa už pýtali. Chcete ešte niekto spoločiť otázku? Tak poslednú, prosím. Rád by som sa opýtal otázku na tému Mochovce. Ak tu niekto je, čo by odpovedať. Keď som sa bavil s pánom Česnekom v 1994 na tému dokončenia, tak mi povedal, že to bude ešte 10 miliard korún. Potom to bolo 20, nakoniec to bolo asi 150 a nie je to dokončené. Ale podstata je, že súčasťou výstavy mal byť skladovací priestor na minimálne 30 rokov prevádzky Mochoviec. A chcel som sa opýtať, a akom je to, toto stave, či ten priestor bol vystavaný, či je prázdny alebo plný, vlastne v akom je to stave. Ďakujem. Ďakujem a týmto končím možnosť položiť otázku a dávam možnosť našim panelistom to povedať. Restaurátori, ak je jednú zero questions, až byste mi Thank you. The first question is a very general question. It's about my conclusion, the last slide. And this slide showed this only deconfirm the importance of the safety or transparency. And as I don't clearly mentioned, that the Japanese nuclear or energy policy is we have to keep 3E. First E is energy, how to secure the energy security. And second one is environmental conservation. And the last one is economical competitiveness. And in addition to that, we reconfirm the safety, 3E plus S, the very important. That these are also reconfirmed. We are basically considering the safety the top priority, but that is not for the insufficient, and that is why the Fukushima accident happened. That is a major, as I mentioned, it's a major, majorly for the institutional or the management failure, management defect. And so, based on that, I liked the last slide about the responsible and sustainable and the safety and the transparency. And also, we have to open more internationally. We are in Japan is a very close community and not so open to, not to hear about the international suggestion and advice. And like IAEA dispatched the IRRS, the such kind of the, team dispatched to the Japan, and Japanese regulatory system should be independent, should be for more transparent. Such kind of advice we have already received, but actually never happened. That is big for our lesson learned. And so we
based on that, we completely changed the system. And the second question is about is what is the design changes? We add some of the design improvement to how to secure the power supply. Power supply is not only the AC power and the DC power. We are alternative for the mobile diesel generator, turbine generator, and that was equipped in the higher level. And also the how to secure the cooling system. The additional cooling pumps or that was installed additionally. And also the measure against flooding. We have to, Japanese, all the nuclear power plant in Japan is faced to sea. And so we have to consider the tsunami. And how much is the tsunami height? That is a very, very, very important and also the very difficult to predict. And some of the utility, like Chubu Electric Power Company, that they have the Hamaoka nuclear power station, they construct 18 meters high, very several kilometers surrounding all the nuclear power plant. They are preparing, and the height is different for each nuclear power station. That based on the analysis. And they are constructing. And so this, and also in addition to that, we are facing for the communication troubles during the action. And so we have to improve the communication system and also the controls, center for total controlling for the emergency center. And so many, many countermeasure is now in ongoing. In Japan, and we have to share. We would like to share such kind of information for all over the world. And the severe accident countermeasure, severe accident is solved before March 11th. That is not a regulatory requirement, and that was the UTT company's voluntary action. That is a big change, and from now on, that was a severe, that was a regulatory requirement, mandatory requirement. And the seawater pumps on that, some question about that is that pump is inundated that's in the water, but the most serious problem is not the pump, not the diesel generator, that is electrical. The power system, power supply, power distribution system was inundated. And so even the diesel generator is not flooded. The electrical distribution system, that was damaged. And so the no electricity, including AC and DC, cannot, long term, we cannot recover. That is the most important, most that is the key issue. And so, from now on, how to prevent for the tsunami or such kind of flooding, the water tightness or wall that they prepared for watertight doors and everywhere. And maybe. I question all. Is there any? Thank you. Thank you very much. And I'd like to invite Ms. Brown. Yes. There was a bit of question about the German Energiewende as a role model, or how we see that in relation to other European states. As has been said before, obviously in the European Union, energy policy lies in the domain of the national politics. So the decisions are entirely national. So what Germany can be and does is a role model, being open to discussions, showing the German way exchanges. We heard persons that visited Germany, renewable policy. And of course, at EU level, we are sort of clearly one of the voices.
advocating and policy making with the German model. We're active like many other member states, and we have to find a pool. There are others like, for instance, Denmark, who have ambitious plan to be the first fossil fuel independent countries that are sort of on a similar path. So, though the German Energiewende might be quite present, there are also a lot of other countries that are pursuing a similar path. And concerning the import issue, I heard in the discussions around Austria, we are not planning such a measure. I'm not sure, I'm not able to comment if that is really in line with the internal energy market. That must be left to further scrutiny. I guess the Austrian policymakers have taken care of this. And they're often, I heard that if Germany fails, there are vast export opportunities for other countries. I'm not sure if Germany fails, nuclear power might be the appropriate business model, because already now we have more than 25% generation from renewables. So what we need is not a must-run facility, no baseload power, but flexible gas turbines and flexible imports. So I don't really see that the German power system as it's already now, where we have more installed capacity in renewables than in conventional power, would really be suitable for this path. And concerning the failure of the German Energiewende, we had a first nuclear face-up with the socialist green government in 1998. That has been taken back by the conservative government, but it was the same conservative government under Chancellor Merkel who decided then to phase out nuclear. And I think that there is no political party and no pressure group or political interest group lobbying for undoing this. This is deeply rooted. Even before, we had a constant, I think, about 60-85% rejection of nuclear power in the German public. So this is a very broad societal consensus, and I personally do not see that this policy will be reviewed. Thank you. A evidem jednu otázku pre pana Bartalského. Tých otázok sa nakopilo viacej, aby som sa hneď vrátil. Následky ťažby uránu v Českej republike. V Českej republike sa ťažil urán počas druhej svetovej vojny, ale hlavne sa začal ťažiť počas druhej svetovej vojny, lebo asi viete, že víťazným mocnostiam sme museli odovzdať vlastne nerastné bohatstvo. A Jáchymov, bohužiaľ, bol jedno z najlepších ložisk v tom čase v Európe, kde vlastne sa ťažil čistý smolinec, ktorý bol v spodnej časti Jáchymovských žíl. Určite ten čistý smolinec, tak ako tú ľudu, o ktorej ja som hovoril, by som si takto do vrecka nedal, ako som ukazoval túto. Jáchymov je typický príklad toho, že ľudia vedeli, že tá radioaktivita, slabá radioaktivita, alebo v hodných dávkach lieči, sú tam svetoznáme Jáchymovské kúpele, ktoré stále bežali, ale opäť ľudia to zdokonalili až tak, že z tej rádiovej liečby to dokonca urobili až tak dokonale, že dokonca pili rádiu. To znamená, tí ľudia jednoducho nevedeli, si mysleli, že keď tá dávka bude vyššia, ľudia sa budú mať lepšie, a jednoducho tí pacienti zrazu im začali nejakým spôsobom odchádzať, takže asi zistili, že to nie je to najlepšie. Je to isté, ako v minulosti ste mali auto. Predtým auto musel bežať jeden zo zástavkov, pretože všetci sa báli toho čertového výmyslu, ktoré bolo, a každý pred tým autom utekal. Dneska to auto každý používa, tie technológie sa vyvíjajú a takisto tie vlánske technológie sa vyvíjajú. V Českej republike všade, a to nie je len čo sa týka urbanovania, to je všade. Tie technológie získavania rudy, pokiaľ nemám tú rudu 100% v tom materiáli, ktorý dokážem ťažiť, musia byť vždy také, že ja nejakým spôsobom ten kameň pomeliem a z toho kameňa tú užitkovú zložku vyberiem, čiže vyberiem z neho napríklad ten urán v prípade týchto baní, a niekde ten materiál odložím a vznikajú z toho odkaliska, vznikajú vyťažené priestory, kde môžu sa tie priestory prípadne zavolať, môžu dôjsť, pokiaľ to odkalisko nie je robené dobre, aj k nehodám,
ale v súčasnosti technicky už nie je žiaden problém tieto kaly zahusťovať, do tých kalov pridávať cement a používať tieto kaly ako základku a vlácať ich presne tam, kde sa tá rúda vyťaží. To znamená, rieši sa tým niekoľko problémov. Takisto v Českej republike, Česká republika míňa obrovské peniaze na sanáciu po dlhovaní. Tam je trošku iná geologická situácia, pretože každé ložisko je iné a každý banský projekt musíme pozizovať trošičku inakšie. Možno ste si všimli, na tej tabulky boli ukázané jednotlivé obsahy uránu, jednotlivé typy ložisk a tie najnižšie, ktoré boli pod 0,1 a ešte nižšie, sa dajú ťažiť len podzemným luhovaním. A toto luhovanie bolo urobené v Českej republike bohužiaľ nešťastne, pretože pri tých vrtoch, ktoré oni robili, kontaminovali zvodnený horizont. To je opäť technológia, ktorá tam bola použitá nevhodne. Pokiaľ sa vie o tých problémoch, ktoré môžu nastať a ložisko nie je na toto vhodné a my sme v žiadnom prípade toto neprezentovali, že to takto bude, tak tie následky ťažby môžeme o nich diskutovať od projektu po projekt a ako tá moderná banská technológia je a môžu byť úplne iné tie vplyvy. Neviem, asi času. Ja myslím, že ešte môžete sa o tom spýtať osobne pána Bartalského, ale môžete sa osobne spýtať, bude obed a počas obeda bude priestor ešte na debatu. Bohužiaľ tlačí nás čas, sa vám ospravedlňujem. A bola to ešte otázka do Mochoviec, a myslím, že pán Rolý je niečo. Môže pán Rolý to zodpovedať? Skúšam, že krátko. Ja predpokladám, že ste sa pýtali na skladby hore prehradového paliva v lokalite Mochovce, nie na skladby odpady. Momentálne jediná skladovacia kapacita Slovenskej republiky, a to je v Bohniciach, v Javise, mokrý medisklad. Uvedomuje si potrebu vybudovania nových skladovacích kapacít. Pri súčasnej produkcii vyhoreté jadrového paliva bude takáto kapacita potrebná niekde okolo roku 2020-2021. Beží projekt na umiestnenie a stavbu skladu v Mochovciach. Minulý rok bol vypísaný predbežný tender, prihlásili sa traja záujemcov a dali ponuky slovenským elektrárňam. Momentálne prebieha príprava podkladov, formulácia technical specification pre vypísanie už bidding procesu. Očakáva sa výber technológie dodávateľa priebehu budúceho roka. Zároveň paralelne v tomto roku sa rozbehli práce na príprave štúdií vplyvu posudzovania na životné prostredie, takže regulérny proces samozrejme musí byť pre takéto jadrové zariadenie zbehnutý. To miesto v Mochovciach je stále to isté, ktoré bolo vytipované. Je to v rámci lokality, v rámci existujúcich hraníc jadrového zariadenia a tam aj ten sklad bude stáť. Hovoríte, že v Mochovciach vôbec nie je sklad teraz? V súčasnosti nie je sklad vyhorať jadrového paliva, čo v lokality Mochovce nie. V závore pri každom bloku je bazén skladovania, tie sa využívajú a v minulom roku začalo sa s prvými transportami VNP aj do Bohunického medziskladu. Ďakujem veľmi pekne. Je veľmi ľúto a budem musieť už preušiť diskusiu, uzavrieť tento panel. Ja nebudem teraz hovoriť veľmi dlho, pretože sme počuli veľmi zaujímavú diskusiu. Ja som skutočne veľmi rád, že sme tu mali veľmi vzácnych zahraničných hostí, pretože myslím, že bol to už pán Petrovič prvý deň konferencie, ktorý povedal, Slovensko podporuje jadro, Slovensko jednoducho chce ďalej rozvíjať jadrové technológie, pretože to je závislé cez náš mix. A mali sme tu panel, ktorý ukázal rôzne argumenty, rôzne perspektívy od politickej až po, povedzme, ekonomickú, až po technické detaily. A ukazuje sa, že tá jadrová debata, alebo debata o jadre je veľmi komplexná a zložitá, lebo niekto kladie politickú otázku, dostane technickú odpoveď. Zdá sa, ako keby tie jazyky pýtajúceho sa odpovedajúceho boli veľmi rôzne, preto som presvedčený, že skutočne týchto debat potrebuje mať viac a viac, aby sme aj v jadre našli nejaký jeden spoločný jazyk. Veľmi pekne ďakujem všetkým našim hosťom. Ja si myslím, že si zaslúžia náš potles.